Alex Molčan je po výhře nad Rudolfem Molekrem už v semifinále Challengeru na Pražské Štvanici. Alexi, gratuluju a jaká spokojenost panuje s dnešním utkáním a výkonem? Ďakujem. Tak som spokojný, že som zvládol tento zápas na dva sety, pretože naposledy som s Molekerom prehral a som rád, že som podal výkon taký, aký som podal. Bol som trpezlivý, bola tam kvalita na servise oveľa vyššia ako v minulých zápasoch, takže celkovo som spokojný. V prvním setu to bylo 0-3, potom 2-4, tak co se změnilo za toho stavu? Protože vám se povedlo otočit na 6-4 a 3-0, což bylo určitě klíčové. Tak proste nevzdával som sa, jeden break, čo som si sám prehral, tak mal som 40-0 na servise. Vedel som, že keď budem mať dobré returny, alebo teda keď dostanem dobré returny do kurtu, tak tá hra bude vyrovnaná a môže sa stať hocičo a vlastne aj stalo sa, že som to otočil a proste prvý set som stiahol na svoju stranu a to mi strašne pomohlo potom aj v tom druhom sete. Vy už jste si zahrál finále na turnajích ATP, tady toto je Challenger, jste v semifinále, přesto v poslední době se vám nedařilo, tak jaká vzpruha je už tento výsledek? Ano, tak čo bolo, to bolo. Proste teraz idem, začínam ako keby odznova, snažím sa ísť zápas po zápase, hrať čo najlepšie ako viem a momentálne si myslím, že toto je taký prvý turnaj po dlhej dobe, kde sa na tom kurte cítim pomerne OK, aj fyzicky, aj psychicky, aj herne, takže dúfam, že to bude pokračovať naďalej a dúfam, že sa moja hra bude každým zápasom nejak zdvíhať. Dnešní zápas trval asi jenom hodinku a půl, tak jak se hodí ušetřené síly do závěrečných víkendových bojů? Tak jasno, vždycky sa to hodí. Som rád, že tento zápas nebol až tak dlhý. A musím oddychnúť a zajtra znova do boja a budem sa snažiť podať čo najlepší výkon.